Dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii Národnej banky Slovenska. Témou dnešnej tlačovej konferencie je aktuálna predikcia Národnej banky Slovenska, ktorú dnes odprezentujú pán guvernér, pán Peter Kažimír a pán Rainer Martin, ktorý je poverený výkonný riaditeľ nášho úseku meny, štatistiky, výskumu a bankových obchodov. Pán guvernér, nech sa páči. Ďakujem, prajem vám všetkým príjemný a dobrý deň tu na pôde Národnej banky Slovenska. Dnes by som vám rád prezentoval našu novú alebo najčerstvejšiu prognozu. Ak by sme mal nejakým jednou vetou charakterizovať, tak asi následnou vetou, že nič nového pod slnkom, všetko po starom. Je to vlastne taký typ prognózy, ktorú milujú analytici, keď nemusia v podstate v zásade meniť trendy a keď sa vlastne potvrdzuje, že ich predchádzajúca prognóza sa veľmi nemýlila. Ale táto prognóza a prezentácia tejto prognózy sa ešte predsa líši v jednej veci, a to v tej, že je to prvá predikcia Národnej banky Slovenska bez viceguvernéra Ľudovita Odora. A preto som tu dnes veľmi rád by som tu privítal Rainera Martina a nášho anglicky hovoriaceho kolegu, ktorý je šéfom výskumu a v dnešnej situácii aj povereným výkonným riaditeľom a aj hlavným ekonomom Národnej banky Slovenska. Takže ale vráťme sa k samotnej predikcii. Ako ste si určite všimli, inflácia potom, ako dosiahla svoj vrchol na jar, tak pokračuje v poklese, potvrdzujú to jednotlivé čísla za jednotlivé mesiace. Podľa nás spomaľovanie rastu cien bude pokračovať ako v tomto roku, tak aj v nasledujúcich dvoch rokoch. Pod úroveň 10% by sa mala inflácia dostať ešte v tomto roku, čo je podľa mňa veľmi pozitívna správa, a samozrejme najmä pre tie najzraniteľnejšie skupiny. Podľa našich odhadov by sme tú medziročnú infláciu mohli dostať niekde ku koncu roka niekde na úrovni 6-7%, ale pravdou je, že pod 5% by inflácia mala klesnúť až v ďalších mesiacoch budúceho roku. Všetko to ale znamená, že v tomto roku sa zastaví prepad reálnych príjmov a už od budúceho roka ostane v peňaženkách našich domácností, našich ľudí oveľa viac. Takže mzdy od budúceho roka porastú viac než inflácia a to konečne samozrejme uľaví rozpočtom domácností a podľa nás to aj zlepší domácu spotrebu. Treba však povedať, že popri týchto relatívne dobrých informáciách si treba uvedomiť, že stále pretrvávajú aj riziká, ktoré rast cien môžu opätovne zrýchliť. Tou najväčšou neznámou pre budúci vývoj cien sú regulované ceny energií, pretože skôr alebo neskôr bude musieť prísť k stretu s realitou a k zreálneniu s cenami na svetových trhoch. Určite viete, že náš regulačný vzorec, model regulácie vlastne cien znamená ako keby opozdený efekt pôsobenia trhových cien na tie regulované, čo v situácii, v akej sa nachádzame dnes, znamená, že sa nám predĺžujú ako keby tlaky na vyššiu infláciu v ďalších rokoch. Ale to je momentálne úloha, ktorú práve rieši vláda Ľudovita Odora a bude sa, predpokladám, že zaoberať a predstaví nám aj nejaký ďalší spôsob regulácie cien v najbližšom období. No, a ak by som ešte mal hovoriť o nejakom riziku, tak sú to určite ceny potravín aj vo vzťahu k situácii napríklad na Ukrajine z posledných týždňov, ale aj vo vzťahu k vývoju počasia v Európe alebo globálne vo svete. Samozrejme, tento očakávaný opäť vrchol rekordných teplôt naprieč zemegulou by mohol spôsobiť nedostatok potravín a následne samozrejme tlak na rast ich cien. Ak by som sa ešte zastavil pri raste ekonomiky, tak to vyzerá aktuálne tak, že tento rok o sile rastu ekonomiky rozhodne export a investície. Na domácu spotrebu, na spotrebu domácnosti sa naozaj v tomto roku nemôžeme spoliehať.
Vidíme to už či už na základe sporivosti domácnosti, ktorá dosahuje historické minimá, a samozrejme s vysokým rastom cien sú spojené vysoké tlaky na prerozdeľovanie disponibilného príjmu a na uskromňovanie v podstate spotreby ako takej. Ak hovoríme o investíciách, tak hovoríme teda nie len bohužiaľ o súkromných investíciách, ktoré tiež spomalujú, ale hovoríme o vládnej spotrebe a o verejných investíciách. A to už je chronická Achillová päta našich verejných financií. A s touto bolesťou a s touto chorobou bohužiaľ sa chronicky spája aj naša neschopnosť alebo relatívna neschopnosť míňať európske peniaze, či už z minulého programového obdobia, ale bohužiaľ táto kritika sa týka aj relatívne nového plánu obnovy. Pretože aj v európskych štrukturálnych fondoch, aj v pláne obnovy, ako uvidíte na grafoch, zaostávame v čerpaní zdrojov na investičné projekty, na projekty, ktoré majú ako keby znižovať to naše zaostávanie, či v oblasti konkurencieschopnosti, ale aj kvality života ako takého. Preto vítame ambíciu vlády Ľudovita Odora urobiť naozaj ako keby prielom v oblasti čerpania štrukturálnych fondov a hlavne v snahe zabrániť prepadnutiu týchto peňazí, čo bola naozaj škoda. Tu by som ja z úvodným slovom skončil a obraciam sa teda na Rainera Martina so žiadosťou o detálnejšiu prezentáciu. Thank you very much, Mr. Governor, and dobré ráno, dámy a páni. Let me elaborate on the forecast that we have for the summer this year and also pick up a few of the themes that the Governor mentioned already in a bit more detail. So first of all, as was already stated, the June forecast is broadly unchanged from the forecast that we presented in March. There are some differences, so headline inflation is decelerating, this is unchanged, but the path is somewhat different from what we have seen 3 months ago. So basically, inflation is now expected to remain somewhat higher in this year. So inflation is a bit more persistent. This is due to higher core inflation, but it will fall more substantially in the 2 years ahead. The overall economic outlook remains largely unchanged, with one exception, which is private consumption, and the Governor was already alluding to this point. The labour market is definitely a positive aspect in the whole forecast. It remains quite resilient. And this prevents both a stronger decline of private consumption, even stronger than what we have expected, and importantly, it also supports financial stability in Slovakia. And real incomes are expected to grow again from 2024, more specifically in our forecast from the second quarter of next year. Now, that said, there are, of course, a lot of forecast risks. These are still very uncertain times. And the forecast risks relate both to inflation and economic activity. When it comes to inflation, there are serious risks, and the Governor was already mentioning this, to global energy prices still, agricultural commodity prices, food prices, and then also this would have spillovers into the consumer prices and wage developments. So upside risks are clearly dominating here. For economic activity, the risks are more on the downside. One could be a weaker than expected global growth, then developments in the Russian war against Ukraine, and again, the impact of energy prices could play a role here. There is also a question about the consolidation of public finances going forward, and a big question about the absorption of the EU funds. Now, these are the key figures that we have in this forecast round. And we expect GDP to grow by 1.4% this year, 3.3% and 3.2% in the coming years. And you can see on the right-hand side this is broadly unchanged, so there are some upward revisions, but not a lot. So it's a broadly unchanged picture. HICP inflation, as I mentioned already, is expected to remain somewhat higher this year at 11%. Now, having said that, at the end of the year, we are expecting inflation to be clearly already in single-digit territory. So this is the annual average, the 11%.
And for next year and the year after, we're expecting inflation at 6.2 and 3.7% respectively. Net inflation, where we take out administered prices, energy costs and food prices, is of course lower, and here we're expecting net inflation to fall to 2.8% by the end of the forecast horizon. Nominal wages are expected to grow strongly, although for 2024 and 2025 we see some downward revision compared to what we had 3 months ago. And real wages are expected, as already mentioned, to become positive again in 2024 towards the middle of next year. Employment is expected to grow throughout the forecast horizon. Let me now go first to some assumptions, and I will be quite brief here. So important is, of course, our assumption for foreign demand, and they remain largely unchanged. You can see on the right-hand side in the chart that in 2023 there is a substantial decline in foreign demand compared to what we saw last year. This is partly also due to the fact that 2024 was inflated, so to say, due to carryover effects and catch-up effects from previous years where demand was, of course, very weak. So we are getting back to something more normal in 2024 and 2025 with 3.4 and 3.4 respectively in both years. So assumptions on the exchange rate, euro vis-à-vis the dollar, are largely unchanged. So we expect the euro to be slightly stronger vis-à-vis the dollar during the forecast, and we expect oil prices to be slightly lower during the forecast horizon. So these are technical assumptions. They come from the markets, basically. It's not our own forecast. Then, importantly, turning to energy prices, the forecast for wholesale prices and electricity prices is expected to be somewhat lower than we had seen 3 months, or what we had expected 3 months ago. This is, of course, good news. Now, also you see that there is quite some differences. The gas price is pretty stable during the forecast horizon. The electricity price is much more volatile. This is due to different nature of the markets. So electricity prices simply tend to be more volatile with more ups and downs during the year. But the message is the same. They are expected to be lower than previously thought. Let me turn to interest rates. So on the left-hand side, you see assumptions about the 3-month Euribor rate. Again, this is, of course, this comes from the market, so these are the market assumptions. They see 3 months Euribor now to peak slightly higher than what we had 3 months ago, but just a bit. There is not a big change here. And the yields of the 10-year Slovak government bonds, is expected to be a bit higher. Now, just one additional point on this. So this gives you a bit more details on Slovak bond yields compared to other countries in the European Union. And you see some interesting development there. This is a little complicated chart, but on the right-hand side, and looking at the right column, you see the bond yield for 10-year sovereign bonds. And you see that Slovakia, which is pretty much towards the right, is now paying more than 3.5% more than Germany would pay for the same kind of security. And in fact, except for Cyprus and Greece, it is now, and Italy, sorry, it is now the country that pays the highest price for sovereign debt. So this is something that has, of course, a lot to do with developments on the fiscal front, and I will get back to this in a little while. All right, let me now turn to inflation. So on the left-hand side, you see developments for overall and net inflation. So again, net inflation is without food, energy, and administered prices. You see the two red arrows pointing down, so both of these metrics have declined. You see a gradual slowdown in inflation from the peak, which we saw in February at 15.4 to 12.3 in May, and this pattern is expected to continue.
And on the right-hand side, you have a breakdown where we are also looking at non-administered services, for example, at industrial goods, imported prices. But the pattern is all pretty much the same. So there is a clear downward tendency of inflation in the coming 2.5 years. As I said, it just is a little more persistent than we thought 3 months ago. Still on inflation, let me give you a breakdown where the main drivers of inflation are from. So on the left-hand side, you see the picture for the whole period 2020 to 2025. And you see that in the high inflation years, 22 and 23, most of the increase in inflation was driven by food. That played a very large role. To some extent, energy, but also net inflation plays a big role. And in particular, food prices are expected to decline a lot in 24 and 25. But as I said earlier on, of course, there are certain risks surrounding developments in food prices. On the right-hand side, this chart shows you just the changes compared to what we had 3 months ago. And you see that most of the changes, downward changes, come from a stronger downward development in electricity, gas, and heating prices. Let me now turn to economic activity and growth. So as we said already, this is broadly unchanged. Economic growth in this year in particular will be driven by net exports, and it will be driven by investments. And as the Governor already mentioned, the EU funds play a big role in this regard. In contrast, we have a dampening effect of consumer demand in the near term, and I will get to this in a minute. In the coming years, this situation will become a bit more balanced again, and we expect that domestic demand will again have more momentum on economic growth. EU funds. So this is a big topic, and the chart gives you here a very long-term perspective on EU funds. You see quite some variation, of course, in Slovakia's absorption over the years. Now, in the years ahead, it is still possible for Slovakia to draw from what is called the multi-annual financial framework of the European Union for the years 2014 to 2020, because this is not closed, so you can still draw funds from this framework, and this is also expected to happen. Well, the better the absorption is, the more of this money can become available. So we have here a technical assumption that we assume about 3% of the total allocation, that would be about 400 million euro, would not be absorbed. Now, as we know from recent statements by the government, they have a somewhat more pessimistic view on this. So this is a downside risk to our forecast. And then from 2024, this will be gradually substituted by funding coming from the Resilience and Recovery Plan and the new multi-annual framework starting in 2021. 2 more slides on this topic. This is about the Recovery and Resilience Facility, so another source of EU funding for member states. And we have highlighted here the situation in Slovakia. Yes, well, as you can see, most countries are a little more successful so far in absorbing funding from this facility. Some are also not, but Slovakia is at the lower end of this distribution so far. Let me say a few words also on private consumption, because this is something where we expect some changes going forward. So we had in 2022 private consumption which was exceeding what we had previously assumed. And in the years ahead, this will not remain. So why did it exceed? If you go on the right-hand chart and look at the year 2022, you see that there is quite a gap between disposable income and private consumption. So consumption was way above disposable income, so people were obviously drawing down on their savings. This is not something that is sustainable in the long run, so that's why we assume this year a decline in private consumption, and then once real wages
become positive again, there will be a normalization and a stronger impact of private consumption on growth. Let me also say a few words on this chart, which shows you three different types of inflation. It shows you the real inflation, headline inflation. This is the dashed black line, HICP inflation. The blue line is expected inflation, and the red line is perceived inflation. Now, the blue line, both of these lines, the blue and the red, were way above the actual inflation, which is not uncommon. So what you see recently is that the blue line, the expected inflation, is going down rather sharply. This is good news. So it means that people have confidence in what the monetary policy is achieving. The not so good news is that perceived inflation is still very, very high. So what are the reasons for this? There could be various reasons. So one reason is that your perception of inflation is, of course, strongly influenced by what you are purchasing often. So, for example, if food prices are very high, this typically has an impact that perceived inflation is higher, and that this is what we've seen. Now, it is also a risk factor for the forecast, because if people perceive inflation as much higher than it actually is, it may mean that they reduce their spending even more, right? So this is something that one needs to look at closely and keep in mind for the future. Labor market. Labor market, as I said already, is definitely a bright spot in this forecast. It's expected to remain stable. We expect employment to grow consistently during the forecast horizon. And looking at the chart on the right-hand side, we wanted to have a breakdown of where does this additional labor actually come from. And two things are striking here. So you see a persistent negative effect of the population in working age. So this has a negative impact on the labor market. And this is compensated, well, partly by a reduction of unemployment and partly by an inflow of foreign workers in Slovakia. Wages are growing strongly, as I said already, but they are still lagging inflation this year. But as of next year, as of the middle of next year, real incomes are expected to grow again. And we have only relatively minor changes here in our forecast. Second to last, let me say a few words about the fiscal outlook. And I should say that this should be taken with a lot of caveats, because what we have here is, in technical terms, a no policy scenario. So what does that mean? This means we are not taking any assumption here on what a future government will undertake in the fiscal sphere. So what is included in this forecast are only those measures that have already been approved, and the mechanical impacts on tax receipts, on social expenditures, and so on from the macro economy. So what we see is government deficits that is fairly high. So we expect for this year a general government deficit of minus 5.7%. And this will increase even more next year to 6.3%, and then it will be declining a little bit. We expect it to decline as a result of stronger growth to minus 5.3%. There are a few revisions compared to 3 months ago, but not really a lot. And how does this translate into public debt? Well, public debt, based on this forecast, and again, it's a no policy assumption, we don't know what the government will be doing, is expected to remain just below 60%, but really just below. So it reaches a low point for this period this year, 57.4, and then it will increase to 58.7 at the end of the forecast horizon, with some downward revisions this year and next, and some upward revision the year after. Last point, comparison with other institutions. So how do international institutions that forecast Slovakia
see economic developments and how does it compare to us? Well, broadly speaking, we are somewhat more optimistic than international organizations regarding growth, not dramatically, but somewhat. On the other hand, we are a little more pessimistic regarding inflation, especially for the 2 years ahead, for 2024 and 2025. Now, as I said, these differences are not particularly large, and they are partly due to different cutoff dates of the forecast. So the oldest forecast in this table is 2 months old, basically, but there was some data coming in since then, so this can already make quite a difference, of course. And with that, I would like to thank you for your attention. Thank you. Ďakujem pekne pánovi Martinovi. A teraz je priestor na vaše otázky. TA3, nech sa páči. Ako prvá. Dobrý deň, prajem. Mašúra, televízia TA3. Ja mám jednu otázku na pána guvernéra. Ako vnímate tie úvahy súčasnej vlády ohľadom opatrení týkajúcich sa vysokých cien potravín? Tiež ste ich spomínali pred chvíľou na tlačovke ako riziko. Zatiaľ sa nezvažuje o nejakej znižovaní DPH-čky alebo nejakých veľkých objemných opatreniach, a skôr to ide na tých najzraniteľnejších a veľmi podobne by mala potom vyzerať aj tá energopomoc. Toto sú plány vlády Ľudovita Odora, tak chcem sa spýtať, že ako to vnímate? No, vnímam to tak, že terajšia vláda odborníkov príde s opatreniami, ktoré budú ako z učebnice. A z tohto pohľadu do učebnice určite nepatrí dočasné znižovanie dane z pridanej hodnoty. Nie je to tak dávno, keď sme spolu s viceguvernérom Ľudovitom Odorom dokazovali na takejto prezentácii, že napríklad pokles dane z pridanej hodnoty pri reštauračných službách, ak si pamätáte, nespôsobil pokles cien, ale dokonca v danom období úplne logický nárast, a pri regionálnom porovnaní to bol jasný transfer do zisku prevádzkovateľov reštaurácií, čo im nikto určite nezávidel, ale v situácii v post-covidovom období. A na druhej strane to určite sa minulo cieľu v podstate zníženia tlaku na domáce rozpočty. Takže môžem vám povedať na základe vlastnej skúsenosti z minulých období z rezortu financií, že toto rozhodne nie je cesta. Okrem toho žiadne dočasné zníženie DPH neexistuje, lebo v podstate platí, že zvýšenie DPH sa automaticky prináša do cien, či je dočasné alebo trvalé, a pokles v zásade neprenáša do cien. Akože to je proste skoro pravidlo. Takže ak by sme sa vrátili k učebniciam, tak tie určite hovoria o tom, že treba mať dostatok údajov na to a ochoty a snahy prísť možno s komplikovanejšími opatreniami, ale opatreniami, ktoré sú cielené na tie rodinné rozpočty, na tie skupiny obyvateľstva, tie spoločnosti, teraz hovorím aj o malom podnikaní, ktoré sú najohrozenejšie. No a v prípade samozrejme nárastu cien v niektorých sektoroch je dobré si aj sledovať rast ziskových marží. Treba povedať, že naprieč Európou je jedným z problémov alebo zdrojom rizika nárastu inflácie je rast ziskových marží. A to je proste fenomén, ktorý je spojený proste s reálnou snahou podnikania dosahovať čo najväčší zisk v období, keď je rast cien sexy, ak to mám takto proste pomenovať, a keď si vlastne nikto úplne nevšimne, ak sa dnes správate štandardne. Takže dnes sme v období, keď v podstate dennodenný nárast cien v rôznych oblastiach je akoby normálny a dovolený, a menej sa pozeráme na to, aký zisk sa dosahuje v jednotlivých sektoroch. A my vieme vyhodnotiť na základe individuálnych údajov, že sú sektory, hlavne aj v oblasti potravinárstva, ktoré benefitujú z toho chaosu alebo z tej nervozity okolo cien. Takže podľa mňa, tu tiež hovoríme aj z istých osobných skúseností z obdobia zavádzania eura, by veľmi prospela verejná komunikácia. Verejná komunikácia možno na mesačnej báze, proste pohybu cien po konkrétnych položkách,
a skúmanie aj ziskových marží v týchto oblastiach. Nehovorím o regulácii týchto marží, to som proste ďaleko od takéhoto opatrenia. Hovorím o verejnom pranierovaní, ak to chcete, alebo o transparentnosti v oblasti vývoja cien. Pretože vám potvrdí aj ľudia z rezortu pôdohospodárstva, z obchodnej inšpekcie, ľudia, ktorí dennodenne s touto agendou prichádzajú do úvahy, že do kontaktu, že často nevedia rozpliec to klbko v podstate tých problémov, kde sa vlastne, kde sa s cenou manipuluje a kde zodpovedá proste trhovému rozpäťu a kde už nie. Pretože ďalšie pravidlo, ktoré platí, že ceny rastú automaticky s cenami vstupov, ale keď ceny vstupov klesajú, tak zase už ten prenos naspäť nie je taký rýchly a automatický. To je ďalší jeden z dôvodov, prečo tu máme infláciu dlhšie, ako sme chceli. A za tým všetkým je samozrejme konkurencia, ktorá nie je dokonalá. Ďakujem. Nech sa páči, ďalšia otázka, Hospodárske noviny. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať ohľadom cien potravín. Je taký index, ktorý sa volá, že United Nations Food Price Index, ktorý v máji klesol o 22,1% medziročne. A na Slovensku, keď to porovnáme, medziročne narastli potraviny o 29,8%. A ten rozdiel je tá divergencia medzi tým ako keby vstupovým indexom, to znamená, ktorý berie do úvahy obilniny, olejniny, mäso, proste základné potraviny. A to, za čo sa predávajú potraviny na Slovensku, tak je až 50%. A teraz vidíme aj na vašich grafoch, že potraviny sú akože root of all evil, hej, že to je to zlo, ktoré spôsobuje nárast inflácie. A ja sa chcem spýtať, že prečo je to tak, že ako keby tá flexibilita smerom nadol je proste taká spomalená, alebo či to je dané len tým, že tie krivky proste prídu, ten cenový pokles v potravinách príde s nejakým oneskorením, alebo kedy môžeme čakať, že ceny začnú klesať, hlavne ceny potravín. To je jedna otázka. A to predpokladám, že sa budete chcieť asi obidvaja vyjadriť k tomu. A ešte mám jednu otázku teda na pána guvernéra. Ja sa spýtam na sadzby. V júni to bolo jasné. V ECBčke ten komentár bol veľmi zaujímavý z vašej strany. Hovoríte, že júl je ďalšia šanca, že pôjdete ďalej hore. Asi 25 bodov predpokladám, že chce ECBčka spraviť. Je ten september vzhľadom na to, aká tá inflácia je styky ako stále v hre? Keby ste vedeli naznačiť, viem, že asi nenaznačíte, ale aspoň žmurknite ľavým okom. Minimálne vám odpoviem. A poprosím Rainera, keby reagoval na tú prvú otázku. Lebo ja som sa z časti už nevyjadril, takže poprosím iný pohľad. Okay, thank you very much. So I do not know the details of this UN index, but if it's a UN index, I assume that it's global. And of course, that means it covers a lot of developing countries and lower income countries where typically you see larger swings in food prices than what you would see in a country like Slovakia. So that's the first response. It's still weighted index. So okay, but weighted probably by size. By size, yes, that's okay. But that's actually strengthens the argument because you have a lot of developing countries where, of course, the size would be very, very large. So the second point is that that you have to make a difference between unprocessed food and processed food. And for processed food prices, which also played a large role in inflation over the last 2 years. Of course, this has to go through the value chain, so to say, right? This is not something that is immediately passed on to consumers. So that's the second part. And the third part, of course, is what the governor has already mentioned. There is a big discussion about the profit margins that exist in the industry. And they were rather high
in the last 2 years, and these are expected to fall again. This is also the euro area projection, but it's also the projection that we have here. But this typically takes a little while. Now, in the longer term perspective, I think an important question, and this goes beyond, of course, the forecast that we have here, is the overall structure in the food industry. So how much competition is there? How many competitors are in the market? So my home country is Germany, and this is a country where you have a lot of competition in food, in retail, food retail industry. I assume that this is somewhat less here, but this is something that can only be rectified in the longer term. So it is not surprising, I would say, that it takes some time, but let me try and find the chart again, where we have the food price component. So you see that in 2023 it's still relatively high, right? But this is, again, it's the annual average. So it is something that would decline during the year. In 2023, I can give you then the more detailed figures of the food price component later on, if you wish. And for the next 2 years ahead, we are certainly expecting much, much less inflation coming from the food prices. So for 24 and 25, this is around 1%. This is what we are forecasting here. So, in short, the decline is expected to take place mostly during this year, so there will be some pass on, but there is some lag, of course, and for the reasons that I mentioned. Can I have a supplementary question? Pardon, na mikrofón poprosím, Mario. So, supplementary question is, the inflation is measured year on year. So, but this contribution is still positive, about 1%. So do we ever see the drop like 20% in prices of food, or never ever again? The chleba is drahý forever. Unfortunately, I don't have my crystal ball with me, so I don't know whether we will see this again at some stage. It is possible. I mean, we assume here a rather low food price inflation in the next 2 years, and this is mostly in line, of course, with global developments that we see. So the developments on the global food prices, this is the assumption that is behind that, right? So it's very low. I would say this is a normal pattern. It is not something that suggests extraordinary profits or anything like this in the industry. Another supplementary question. So are Slovaks destined to earn salaries of the borderline of the developed world and pay the high prices of the developed world? Do you like to answer, or shall I can, well, I mean... It's not necessary, it's up to you. Well, basically, we have, we're assuming real wages to grow again as of next year, because wage growth is high in Slovakia, and from next year onward, when inflation has dropped sufficiently, we will be in a territory of positive real wages again. And this is something that we expect and also ahead until the rest of the forecast horizon. Aby som vyslobodil Rainera Martina zo zajatia pána redaktora. Tiež by som chcel dodať, že v podstate, ale je stará známa vec, že Slovensko patrí k krajinám s vysokou cenovou úrovňou. To znamená s relatívne vysokou cenovou úrovňou. A to myslím si, že o tom vie každý, kto je odkazaný buď na obchodnú turistiku, alebo má možnosť cestovať. A sú naozaj proste komodity, ktoré sú aj vo vyspelejších krajinách lacnejšie alebo na tej istej úrovni ako u nás. To je proste skúsenosť, s ktorou sme konfrontovaní bohužiaľ každý deň. Ak sa bavíme ešte o cenách potravín, tak zopakujem z úvodného môjho slova, že sú tu obrovské riziká, ktoré sú nasmerované úplne opačným smerom. To znamená smerom opätovného navýšenia základných proste produktov, ale aj tých spracovaných. A tie sú spojené s vývojom počasia. To tiež na to netreba mať tri vysoké školy, aby sme chápali, že proste sucho a niekoľkoročné sucho, ktoré máme za sebou, prívalové dažde a vysoké teploty, ktoré
ktoré máme na Slovensku len teraz pár dní, ale vo zvyšku Európy sú už tretí týždeň alebo mesiac, že všetko toto spojení s napríklad s teroristickým činom na Ukrajine a zaplavením proste tisícov, 100 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy môže znamenať opätovný reálny alebo aj špekulatívny nárast cien potravín. Takže to je jedno z rizík, ktoré je nasmerované k tomu rozhodovaniu v septembri, o ktorom sme ešte hovorili. A potrebuje nám ešte stále snáď to, že to sú hriechy, ktoré by sme, ak by sme hľadali DNA tých proste chýb, tak by sme museli ísť do konca 90. rokov, do proste reštrukturizácie našej obchodnej siete, privatizácie, do stavu nášho pôdohospodárstva, do našej závislosti na dovoze potravín, do technologických kapacít našho spracovateľského proste priemyslu. Takže do dotačnej politiky a to sú proste nazhromaždené proste chyby, volá sa to policy mistakes, tak oxymoronom povedané, ale sú proste chyby, za ktoré potom v istých chvíľach všetci platíme. Ak vám mám odpovedať na otázku, čo bude ďalej s monetárnou politikou ECB, my sme vlastne len minulý týždeň zverejnili prognózu, najnovšiu prognózu, ktorá okrem iného hovorí aj o tých profit marginoch, alebo teda o ziskových maržách, kde sa spoliehame na to, že tie marže pôjdu postupne dole. Patrím tým guvernérom, ktorí spochybňovali takýto proste odhad a hovoríme, že naopak, že toto je jedno z rizík vzhľadom na veľkú oblasť neregulovaných cien, ktoré nemáme úplne pod kontrolou. A ak sa proste pozrieme na tvrdohlavosť, hovorím po slovensky teraz tvrdohlavosť hlavne jadrovej inflácie, ak táto tvrdohlavosť bude proste pretrvávať aj pri jesennej prognóze, tak je podľa mňa úplne logické, že sa nájdú hlasy a môžu sa aj presadiť takéto názory, že sa bude proste dvíhať základná sadzba ďalej. A s tým musím povedať, ja z hľadiska tohto nastavenia a vnímania toho celkového obrazu by som v septembri takisto nemal problém. Ak hovoríme o júlovom rozhodnutí, to považujem za viac menej isté, že vzhľadom na tie dáta, ktoré sme dali von minulý týždeň, vzhľadom na to, že sme v podstate museli navýšiť akoby odhady práve jadrovej inflácie na najbližšie roky, tak to rozhodnutie o zvyšovanie sádzby z môjho pohľadu je viac menej v júli jasné. V septembri si musíme počkať aj na taký, ako keby som povedal, celkový monitor kombinácie všetkých tých nástrojov, ktoré proste používame a ich vplyv jednak na cenovú stabilitu, ale aj na ekonomický rast, na finančnú stabilitu ako takú. Takže jediné, čo je isté, že v septembrové pokračovanie s prísťovaním monetárnej politiky nie je isté. Nech sa páči, agentúra Bloomberg. Ďalšia otázka. Ja by som pokračoval možno v takom zmysle, že čo by sa v tých najbližších mesiacoch muselo stať, pán guvernér, aby ste v septembri súhlasili, dajme tomu s nejakou pauzou v tom zvyšovaní úrokových sadzieb. Ďakujem. A potom mám ešte ďalšie otázky. Úplne jednoducho, museli by sme mať vysokú mieru istoty založenú na aktuálnych dátach a odhadoch o tom, že máme jadrovú infláciu v najbližšom období pod kontrolou. Pretože je úplne jasné, že tá headlineová, tá hlavná inflácia, v našom prípade HICP index, to znamená harmonizovaný index rastu cien, ten bude aj kvôli tzv. Bazickému efektu bude proste klesať. A ten pokles je daný kľúčovo zatiaľ pokojnému vývoju cien energií. To znamená, že tu bude odznievať tento efekt, ale je tu jadrová inflácia, ktorá je očistená od cien potravín a energií a tu sú proste javy tzv. Sekundárne, tu už hovoríme o raste miest, tu už hovoríme o ziskových maržách, ktoré sú zdrojom ako keby a palivom na rast miest v rôznych sektoroch a tu hovoríme v podstate o tom, o čoho sa najviac obávame a to je v podstate ako keby špirála, ktorá by sama seba krmila
z pohľadu ďalšieho pretrvania rastu cien. Treba si uvedomiť, že čím dlhšie budeme žiť s vysokou infláciou, tým väčšie riziko ako keby odkotvenia očakávaní inflačných tu je. A preto podľa mňa musíme konať a musíme tak konať bez ohľadu na to, čo to môže urobiť s ekonomickým rastom alebo s trhom zamestnanosti. Ešte ďalšia otázka, agentúra Bloomberg. Ešte by som sa chcel spýtať k tomu programu nákupu aktív PPP. Tam je ten vlastne ukončenie reinvestovania naplánované na koniec roka 2024. Opäť, že aké predpoklady by podľa vás sa museli stať, aby ECB prehodnotila tento termín ukončenia reinvestovania? My sa v podstate v zásade nezaoberáme zmenou týchto parametrov. Teraz nie sú na programe dňa. Vy viete, že veľmi transparentne pokračujeme v ako keby znižovaní celkovej bilancie, zastavujeme reinvestície v iných programoch, takže toto je proste veľmi flexibilný pandemický program, ktorý odznieva a ktorý aj z hľadiska kredibility vo vzťahu k trhom má trvať do konca roku 2024. Nech sa páči. Ešte Bloomberg, potom Hospodárske noviny. Raz, dva. A ešte posledná teda aj k tomu programu APP. Tam teda, no ako ste povedali, už čoskoro má dojsť k ukončeniu reinvestovania. Či v nejakom bode by ste boli napríklad aj za odpredaj tých aktív? By ste podporili takú možnosť? Ďakujem. Opakujem, že podľa nás celkom úspešne pokračujeme v znižovaní celkovej bilančnej obálky eurosystému. Vnímam to tak, že tento proces nespôsobuje nejaké ťažkosti s likviditou finančného sektoru, nespôsobuje dodatočné nejaké nervozity a to je proste pre nás kľúčové. To znamená, my sledujeme svoj cieľ bez nejakých vedľajších nákladov a to je pre nás kľúčové. A myslím si, že tento model, osvedčený model by sme nemali opúšťať. Nech sa páči. To znamená, nejaký priamy odpredaj zatiaľ takisto nie je na programe dňa. Nech sa páči, Hospodárske noviny ešte. Ďakujem. Eurozóna sa oficiálne prehúpla do recesie. Na tom júnovom zasadnutí teda to rozhodnutie bolo nekompromisné. Zdá sa, že odhodlanie bojovať s démonom inflácie v útrobách ECB je o mnoho väčšie, ako sa kedykoľvek predtým ľudia mohli nazdávať. Ak by sa situácia zhoršila, aj keď teda podľa týchto prognóz, ktoré ukazujete, to tak nevyzerá, tá prognóza na budúci rok je pre nás priaznivá, dokonca dvojnásobne vyšší rast, ako predpokladáte v tomto roku. Ale ak by sa eurozóna ako celok, ja neviem, v Nemecku by sa niečo pokazilo, by sa tie čísla zhoršili výrazne, bol by to faktor, ktorý by ste zohľadňovali pri prípadnom, že bolo by to niečo, čo by vás zastavilo pri tom plánovanom zvyšovaní sadzieb? A dávam vám do pozornosti tento graf, to znamená ako keby porovnanie prognóz s inými inštitúciami a tu musím upozorniť, že náš odhad ekonomického rastu na budúci rok je veľmi, veľmi optimistický a zatiaľ založený do veľkej miery na ako keby na abstrahovaní. Abstrahujeme od toho, že tu budú parlamentné voľby a že podľa mňa celkom logicky dúfajme, vznikne nejaký druh relatívne pohodlnej väčšiny, ktorá sa dohodne na tom, čo v politike úplne racionálne funguje, že v prvej časti volebného obdobia sa bude robiť poriadok v krajine a jedna z prvých úloh, ktorú proste nástupujúca vláda bude mať, je konsolidácia verejných financií. Takže to číslo 3,3 na budúci rok abstrahuje od nejakého zásadného konsolidačného plánu. Je založené na tzv. No policy, to znamená bez zmeny politík. Bez zmeny politík znamená deficit verejných financií v budúcom roku skoro o 5 alebo 6%. A to je niečo, čo sa relatívne ľahko napíše do tabuľky, ale keď sa už pozrieme na ochotu medzinárodných finančných trhov financovať takúto zábavu, tak tu už môžeme dostať sa proste do problémov. Ja som človek, ktorý verí v trhovú disciplínu.
A nie náhodou ste videli graf, ktorý vlastne hovoril o tom, že náš dlh sa financuje na úrovni gréckeho dlhu v posledných dňoch a týždňoch. A to teda v týchto zemepisných šírkách a potom všetkom, čo sme tu pred 10 rokmi pri financovaní gréckeho programu počuli a videli, je celkom podľa mňa zaujímavý moment, ktorý znamená nejaký imperatív. A ten imperatív je úplne jasný. My nemôžeme pokračovať touto cestou ako doteraz. A to je s pandémiou alebo bez pandémie, s takou alebo onakou vládou. To je proste niečo, čo už zasahuje do fundamentov fungovania ekonomiky, do fundamentov dôvery ako takej. To znamená, odhad ekonomického rastu je z tohto pohľadu veľmi som povedal, v superlatívoch. A čo by ma malo odradiť, keďže ako člen Rady guvernérov, ale pri všetkej úcte nesedím na stoličke, nech sa to ťažko počúva niektorým politikom ako Slovák, ale ako svoje meno a priezvisko. Z tohto pohľadu musím mať v prvom rade na zreteli vývoj inflácie v eurozóne ako takej. A tu je úplne jasný náš primárny mandát. A primárny mandát je cenová stabilita. Aj keď sa každý môže teraz proste sťažovať, kde tá stabilita je, keď tu máme rast cien už druhý rok vlastne po sebe. Vieme o tom hovoriť, čo sú dôvody a príčiny, vieme o tom, že sme tu mali a máme tu generáciu ľudí, ktorá v podstate žiadnu infláciu nezažila. A toto je proste reálna skúška, ale pravdou je, že primárny mandát, našou primárnou snahou má byť dostať toho čertíka proste naspäť do škatule. A dostať ho tam znamená z nášho pohľadu hlavne zvyšovať sadzby tak dlho a udržať ich na tak vysokej úrovni tak dlho, až si budeme istí do tej najvyššej miery, že ďalší rast, nekontrolovaný rast proste nám nehrozí. A zopakujem tú vetu, ja som už povedal, bez ohľadu na to, čo to urobí s ekonomickým rastom alebo s trhom práce. Ďakujem. Nejaká ďalšia otázka k predikcii, k prognóze našej ekonomiky? Nikto sa už nehlási? Ešte by som vám dopovedal, prepáčte, v posledných mesiacoch v eurozóne prevládajú ako keby, a keď sa pozriete na celkový makroekonomický vývoj, ako keby trendy veľkej divergencie. To znamená, vo veľkých krajinách máme relatívne odlišný vývoj. Máme napríklad Francúzsko, ktoré má nízku infláciu, má nízku potravinovú infláciu, nízku energetickú infláciu, má proste, je to typ ekonomiky, pre ktorú sú tieto úlohy ako keby ľahšie plniť, ale evidentne aj management politik zvládli celkom dobre. Sú krajiny, kde rast cien stále odznieva, sú krajiny, kde trh práce a rast miest po 10 ročiach je prvýkrát proste násobný oproti tomu, na čo boli zvyknutí. Medzi tie krajiny patrí aj Nemecko. Hej. A to je samozrejme spojené aj so štrukturálnymi problémami daných krajín, možno modelom ekonomiky, problémom starnutia obyvateľstva a podobne, alebo nedostatkom pracovných síl. Máme tu fenomén v podstate pretrvávajúcej rezistencie alebo proste zdravého trhu práce. Máme tu relatívne silnú krízu a máme tu najnižšie čísla nezamestnanosti v histórii. A zároveň tu máme čísla zamestnanosti, ktoré nedosahujú ani predcovidovú úroveň. Hej. Máme tu spätný nárast, máme tu na slovenské pomery rekordné nárasty zahraničných zamestnancov. To sú proste všetko fenomény, ktoré znamenajú takú diverzitu, proste rôzny vývoj v rôznych kútoch Európy ako také. A z tohto pohľadu asi chápete, že jedno rozhodnutie alebo jeden typ rozhodnutia na úrovni Rady guvernérov nie je úplne jednoduché, aby to ako liek zafungovalo vo všetkých kútoch eurozóny ako takej. Ďakujem. Ďakujem pekne. Niekomu ešte napadla nejaká otázka v tejto súvislosti? Ak nie,